Zajra, poď sa sadni. Nemôžem len zranu, Sadni. ale keď mu urobí perčat, keď uvarím, tak sa naje perčat. No. To je dobrotka, že? Jak poslucha. A ja ho vieš spraviť, že si ti... Toto je panička. Vieš aj ho spraviť, bo si ti si nebudem chcieť, že? Happy? Ty má paštikárka. A je vynalobiť strašne. Ja mu to už ani takto nedávam, ja mu len od toho, že ma on to vyšliš. Zajra! Neviem, to moc vidno. No, terapiu mala zobrať, jak sa obdivuje. To keď ukážem našim, tak... To ti nechcú dávať stíka? Máš koľko videó minútu? Ja mám naplatenú iba 15. Vieš čo, neviem, nemám to ešte žiadne video. Ale ja mám ako limitované, viac ako 15 sekúnd nemôžem natáčať. Jaj, to neviem, dúfam, že to pôjde, ja niečo natáčam. Teraz. No mám. Daj ruku. Neviem, celé mi to ide. Že ty ľubíš takto škrátkať na bruchu, Tidinka. Ukáž, či je to žena. Ale je. Inak pipika je vidieť až viete, kedy asi až po... Môže to bude Zajra. Mesiacov. Ježiši. Edinko aj čúral ako... Nemám žiadne ešte, ona. Stopnem?